Som do teba. Si robíš zo mňa Ne, nerobím. Ahojte chlapci, čaute. Sledujete papinky? Áno. Áno? A mi to ukážete? Áno. Dobre, dobre. Takže prvú časť máte splnenú. Dám ti ešte druhú challenge. Akú? Zavolaj nejakej babe, ktorá sa ti páči a povedz jej, že ju miluješ. Takže čo, spravíš to či čo? Fuj, No poď, ideš na to. Tak ale keď dostanem dobrú cenu za to, tak áno. Dobre, neboj sa, odmením ťa za to, keď to zvládneš. Dobre, no fajn. tak ideš na to. Ahoj. Ahoj. No potrebujem ti povedať takú vec, čo ti už dlho tajil. Ozaj, a jakú? Som do teba. To si robíš zo mňa Ne, nerobím. Ne, neklam ma. Neklamem, som si neklamem, človek, ozaj. Že ma klameš, ale však ty ma neklam, čo ti je, však ja plačem, čo ti je, ty ma ozaj ľúbíš, ty ma... Áno. Ja jednoducho, ty si taká pekná, my musíme ísť zajtra volakam. Ježiš, no dobre. Ja si ani nerobím srandu, to není ani sranda, proste ozaj je to pravda. No dobre teda, môžeme ísť zajtra von? Dobre, kľudne. No, ahoj. Ahoj. Veľký bossy, akože za to, že si to zvládol a za tvoju odvahu vám takto venujem čokošky, aj bratovi, aj tebe. Tak si to teda užite a ja ti ďakujem za video a za to, že si bol odvážny. Akože shout out, fakt, si Ďakujem. frajer. Tak si užite čokolády a majte sa. No vidíte, ak aj vy keď budete sledovať papinky a možno vás raz stretnem, tak od nás niečo môžete dostať.